Chlape, pozrite, ja neviem, kedy, prečo, za čo, na čo vám Natáša dala košom. Ale ak je čas odpustiť, tak je to tu a teraz. Myslíte? Keď sa jej stala tá nehoda a operovali ju, ja som tu bol pre ňu a bol som tu s ňou. Celý rok im sa nedala ako tak do poriadku a nezačala normálne fungovať. No, to vás šľachtí. Hej, vykašľal som sa na školu, vykašľal som sa na rodinu, na kamošov, na všetkých. Len preto, že sa Natáša bala stretávať s ľuďmi, aby neochorela, lebo bola bez sleziny. A výsledok? Boris, tak vás vymenila za iného chlapa. Za štenia. Malé, posraté štenia, o ktorom tvrdila, že ju má jediný skutočne rád. Boris je pes. Je to podvraťa, ktorého si nasťahovala do postele namiesto mňa. A viete, ako ju ráno budí? Oblizuje ju po tvári. Oblizuje ju pes. No tak to bude kapnocitofága. Tak potom nepotrebuje lombálku. Už vieme, čo je Natáši. A ja viem, čo je Natáši. Je to mrcha, ktorá ma vymenila za psa. Ty si top.